Kto vylial víno? Jaja. Jaja. Vy dvaja? Jaja. A ty sa ako voláš? Ja. Nie. Buva. Ci, lo, Buva. va. Hana. A prvým menom? Ka. Buva. Ale ako sa voláš prvým menom? Mino. Katka. Buva. Aj tvoj braček sa ako volá? Jaja. A koho ešte máme? Kde je? Kto tu není? Nie. Kto tu chýba? Kto tu chýba, Kati? Kto tu není? Tatino. A kde je tatino?